Ahojte priatelia, tak dnes tu máme nové videjko. Igor Matovič opäť raz perlil. Pozrite sa, ako naložil divákovi a čo mu na to povedala Nora Mojsejová a ďalšie jeho skvelé reči tento týždeň. Poďme na to. Kedy vypadneš z politiky konečne? Peťo, tak to poviem, aby si to pochopil. Vtedy, kedy tebe túto zasvieti. Čakám na to, dúfam, že sa toho niekedy dožijem. Matovič, a tebe ho zasvietilo? Veď ty si ako svetovánska žiara hlúposti. Ale ideme ďalej. Ja nevidím rozdiel medzi Šimečkom a Ficom. Čo on si do piči dovoluje, tak toto nemá obdobu. Ja tam zoberiem lopatu, takomu zajebem v priamom prenose, že sa z toho neotočí. Norika, super, dobre si to povedala, ale nie, že neotočí. Takomu máš dať, že sa už nepostaví. Lebo tento človek tu škodil a bude škodiť aj naďalej, ak mu poriadny človek fakt nedá poriadnu, aby si konečne uvedomil, že tu nie je vítaný. Takže tak, priatelia, my pokračujeme ďalej. Pozerajte naďalej, kto chce komentovať, musí byť prihlásený na odber, také sú tu pravidlá. A takto budete aj hrať o pozlatené krásne veci. Už došli domov aj ďalším divákom. Takže sledujte, lajkujte, komentujte a možno práve aj vy získate nejaké tie krásne predmety. Majte sa krásne.